máme najviacej vzoriek, 89, myslím od 37 vinárov. Chcem sa poďakovať vám, ktorí sa staráte o to, aby tu na tých stoloch a iných stoloch počas celého roka bolo dobré a kvalitné víno. Je s tým určite spojená veľká námaha, či už vo vinograde, v pivnici alebo v distribúcii. Bez tejto vašej snahy a námahy by tu tie fľaše veľmi dobrých vín, našich trnavských vín, ale nielen ich, neboli. A bez tohoto by ani nebolo požehnanie vín, ku ktorej tradícii sa vraciame. Ja som zo stredného Slovenska, dnes až tak horlé. Ja som odchovaný viac z tohto prostredia, kde to pitie je viac ako si tvrdové alkohole. A ak som sa stal trnavský arcibiskup a mal som možnosť tak si priblížiť sa k vám a k vínam a vinohradom, musím povedať, že som tak rýchlo presunul svoje srdce týmto smerom na svojom prvom stretnutí s vami. Som povedal, potom ako som mohol troška aj rozpoznať vašu prácu, že si neviem predstaviť vinára si tvrdého ateistu. Jedine my, kňazi, sme profesionáli v pití. Vy ostatní môžete. Keby nebolo vína, musíme zrušiť bohoslužbu. A tým pádom koniec oslavy Boha. Každá omša musí mať pravda aj ten čas, teda aj ten rozmer vína, chleba, vína, tej premeny. Víno sa nedá piť ako pivo alebo ako tvrdý alkohol. Víno sa najkrajšie pije a tá fľaša sa najlepšie zaznie, keď máte okolo seba priateľov. Tak to vnímam aj ja. A keď si tú fľašku otvorím niekedy aj sám, ale musím povedať, že najlepšie, keď sú pri mne moji priatelia, moji kolegovia, tak ako ochutnávame, tak čo povieš, dobre, páči sa ti. Uverejnili, keď predtým som nastúpil, že mám rád Cabernet Sauvignon. Nie je to pravda. Nemám už chuťa všetky vína. A ten minulý ročník je fantastický.